Tak vítajte. A je to tu. Bude sa štartovať. Ďalám benzín. Robil som aj servis motora, čo sa týka nových tesnení. Čiže dával som aj nové tesnenia. No. Hej, vpredu je už osadená nádrž, takisto víčko, zamykacie. No však kto chce, tá príde, klikne, odšrubuje šrubečku z nádrží a už mu benzín bude čúrať do bandasky. No ale kto by v roku 2026 kradnul benzín zo veterána stovky Škodovky, ne? Aj keď tu buzeliem to najlepšie natankované. 100 oktán z OMV-ky. No, svičič hore. Neviem, či som nakumpoval dosť benzínu. Trochu aj pedálom dáme. A plavák ukazuje zle. Ukazuje plnú. Pritom je tam štvrtina. A je! Nechám ho trochu zohriať. Pozerám, či netečie dačo. Tečie iba voda. Voda tečie z radiátora topenia. Tam tečie vodička. A to som dal druhý. A tečie aj ten. Tu je ten, čo som vybral. Takže keby niekto mal dobrý radiátor kúrenia na stovku Škodovku, tak nech mi dá vedieť do komentárov. Berieme sičič trochu. Drží.
Mám tam aj novú vložku filtra. Tu je stará. Máme prevádzkovú teplotu 80. Toto zavriem a budem to potom riešiť, že by mi tu nestala voda. Čo vliece topenie netreba, ne? Musíme vypnúť a vyskúšam štartnúť, že či chytí bez plynu. Cítiť mám už dole, teplota je. Čo ide? Neviem prečo preblikáva mazanie, však není až taký nízky voľnobeh, nie? Či? Však niektorí majú tie škodovky tak nastavené, že len ale už nepreblikáva. No. Že by až také citlivé čidlo bolo. Ok, tak ja mu ten voľnobeh pridám a potom na emisnej, keď bude nad limitom, tak budem tam mať šrubovák, není problém ubrať otáčky, aby sedeli hodnoty. Takže sám neviem, či mám dobre nastavený karburátor, teda myslím zmes. A to si overím tak, že vyberiem potom sviečky, že ako sú opálené, či sú tehlové alebo sú tmavé. Keď sú veľmi tmavé sviečky, to znamená, že bude vysoká zmes. Takže zase keď budú do biela, to znamená, že chudobná zmes. Čiže budem musieť potom to ešte doladiť. No, tak dám vás na statív a vyskúšame si aj takú mini jazdu.
Takže tak. Prvé dojmy z jazdy. Výkon excelentný. Predná náprava ako náprava je OK, ale toto je gumy. To sú samovraždiace gumy toto. Ukážem vám prečo. Tak je skošená. Hej. To na videu nevidno. Proste to je pneumatika vajco. A tuto takisto. Tu mám novú. Takže toto pôjde. Tuto je 155 14. Toto je originál. Taká má ísť. Idem zrobím kávy. Malú kávu. Tá nebojecka nestihne vypis. Malo už išla do Moniky. A toto tu sú širšie. To sú 165. To sa bavíme o šírke, hej. No. Čiže to je jedna vec, že mi čúcha tu, hej. Pretože sú širšie a ja keď vyberiem plný rajd, tak mi čúcha o vaňu kufra. Čiže tamté užšie pneumatiky budú tu. Toto je už obutá, je nafúkaná, to je tá zo šrotoviska, rezervná, čisto nová. Stade sa jedno vizuje, toto je vecej hardzavé. Ako disky budem všetky pieskovať, hej. Čiže neviem, či aj z toho mám natočiť, ak pieskujem disky. Bo to ťažko, bo natrepe piesku do mobilu. Bo to znáte, že to líta všaci. Neviem, či som už kedy ukazoval. Toto. Jaké mám tu poklady. Tu je ďalšia čisto nová, to som ju kúpil v Prešove minulý rok. A tá je takisto 155-ka, tu vidno, 155-ka. No. Toto pôjde do rezervy. Tu mám ešte takú terénnu. Toto pôjde do rezervy. No, takto pekne tu mám pripravené plechy, ktoré sa už čoskoro budú robiť. Predná kapota zháňam lepšiu, ale ťažko nájsť. Keby takto mal, píšte do komentárov, takisto ako zháňam ešte to teplovodní topení, čiže radiátor kúrenia. No, čiže toto tu sa bude robiť. Nárazníky zadným budem musieť aj šetriť, bo mám iba ten jeden. Predný mám tento, plus mám ešte v pivnici predný. Celkom pekné. Tamto čelo je do náhrady, keby náhodou. Tu mám ešte nové toto Prahy. A blatníky dielami na to, jak som hovoril vo videu, že vtedy, že ešte ich treba tmeliť a tak ďalej. No. Čiže toľko. No. Zamkneme trezor. To pre mňa sú to poklady, co ja tam mám. Pre takého toho džadoviny, bľachy. Pre mňa sú to poklady. No a ďalšia vec, čo sa ešte ukázalo, to ten parchant tu, spojkový valeček, bude pretesňovať, bo tečie cez to tu, to tak nebude vidno, cez gumičku tečie dovnútra, ako on funguje, lebo spojka funguje všetko, len tečie, takže
zase sa bude rozoberať a aj tak kvapalina pôjde do riky, lebo tu bude meniť tento snímač na brzdy, svetla brzdové. Čiže znova sa celé všetko bude, kúpil som zase to tu DOT 3 a celé sa to znova bude odzdušňovať brzdy. No. Takže toľko do videa. Ten je taký kratší vlog. Ďalšie, čo ukážem, to asi bude to pieskovanie. Pieskovanie a potom už tie plechy budem. Aj dvere sa budú robiť, však aj na dvere, že by sa nezabudlo. No. Tak zatiaľ, zdarec.